Dnes vám ukážem líčenie v zlatých odtieňoch. Ako prvý použijeme tieň Biscotti, ktorým si viečko pripravím na nanášanie ostatných tieňov a zároveň ho zjednotím, prekryjem nedostatky, začervenania a cievky. A už siaham po nádhernej zlatistej palete Inner Fire. Jednotlivé tiene sú medzi sebou kombinovateľné a ako prvý používam matný tieň Hot Clay, ktorým si zvýrazním očincový oblúk. Vďaka nemu sa mi oko opticky zväčší a už aplikujem jeden z najvýraznejších tieňov tejto palety Radiant Bronze, ktorý je trblietavý, a väčko si zvýrazním matným najtmavším odtieňom Bright It Brown, ktorý mi poslúži na to, aby som si vytvorila hĺbku oka a zároveň oko vytiahla a opticky ho vymodelovala. Jednotlivé tiene krásne do seba zapadajú, ale dôležité je, aby líčenie vyzeralo krásne, tak ich zapracovať do seba a zmazať jednotlivé prechody práve takýmto okrúhlym štecom, ktorý je širší, má dlhšie štetinky, a už nanášam zlatý odtieň Gold Greatness, ktorý je naozaj výrazný, a pokiaľ sa chystáte na svadobné nejaké alebo večerné líčenie, výrazné líčenie, tak dodá šmrnc. United Ivory odtieň, to bol ten bladučky biely, a teraz už používam koralovú červenú, a na to, aby som si vytvorila hĺbku oka, tak použijem tmavo hnedú linku, ktorú si nanášam priamo do rias, do jednotlivých rias, ako mi vyrastajú. Aj do kútika oramujem takmer celé oko a na konci som si spravila jemný háčik, a na to, aby líčenie pôsobilo kompletné, tak samozrejme nesmie chýbať riasenka. Krásne, dlhé, rozčesané riasy dodajú líčeniu šmrnc. No a na to, aby aj pery boli zvláčnené a krásne, použijem novinku Coral Blaze. Je to tonovací balzám na pery, ktorý môžete používať dennodenne. Obsahuje jojový a mandlový olej, a keďže si chcem vytvoriť opálený, sexy, rozjasnený glow efekt, ktorý sa nádherne bude hodiť celkovo aj k líčeniu očí, tak použijem púder latte a rozjasňovač glow, ktorý nanášam nielen nad lícne kosti, ale aj nos a bradu. No a na to, aby mi líčenie vydržalo celý deň, aplikujem ešte transparentný púder. A je to hotové. Voilà, čo hovoríte?